guys, ja som šitinkárka IT a vítajte u tohto videa. Dneska je tu so mnou Lepos Kadnor. Čus. Hej! To není fér. Rádi. A my ideme hrať Mafko 3. Plačko follow. A ideme tretiu noc. A zase mi ukazuje ksicht. So Springtrapom. Čau Springtrap. Čau kámo. Čau. My sme to hrali už minule, ale ja som sa bohužiaľ nezostrihala, lebo som nemala dosť priestoru. No a... No nevidno. Táto tu hrala, bol pred ňou a... Ona to znamená nezdala. Ja som počkala, až kým aj vystraší, lebo to už sa nedá. Dobre. Ale ja sa bojím to hrať, ale mám rada knapka a bojím sa to. Tuk na hlavu. Ja sa bojím, ale práve, že to je na tomto dobre. 12. noc. Takže, ideme spolu, Adriana, nie? No! A Adriana je môj prezidentko, ja som Aura Wolf. Tu je. Hello. Prezivka je Aura Wolf alebo Adriana. Training on proper handling technique. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring lock located around the inside of the suit. May take a few moments. Hi. Nebola to mango? Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Not touch the spring locks at any time. Pokazil kamery! Pokazil kamery! Nepokazil. A prečo ma voláš sem? Lebo, musím striedať miesta. A všetky dávaš iba tam. Nedávam, aj sem dávam. Je tam exy, tak prečo tam dávaš? Error. Musím reboot, alebo inak to je koniec. Yeah, but it's always off camera. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's team. Yeah. Tvoj. Tak, Balloon Boy toto! No veď to je Balloon Boy. I'm the tiger. Ale to je pri tebe, ne? Tu je, mám ho. A kde je Mango? Daj pokoj, Zmengo! Hello. Pod teba. Hello. Tu je, mám ho. Už mi ďalej zmizol. Prečo je furt... Prečo začína iba v kamere 8? Či kamere 9? Neviem. 9. Neviem, ja sa nepýtaj. 2 am. Ticho buď. Prečo ho hľadaj? Máme prízvuk z dedinky. Z dedinky. Prečo ho hľadaj? Kamera, video. Kamera, video, audio, ventilačky. 2 am. Mám pocit, že je on vo ventilačke. Ani jedna, ani druhá. To zastáva, vymýval, že? Ha-ha. Pred nami není, dobre. Ha-ha. To super. Kau! Kau! Niečo kameru. Odiera. To je papek. Ventilation. Vydraž! To bol papek. On je pred nami určite. No rýchlo! Ahoj, Papeto! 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 Ty... Mrdviňar! Ty mrdko! Hello? Ale nič nevidím. 3 am, keď toto prežijeme, sme bohyne. Ale on je pred nami určite. Bohyňa Aura. Není. Bohyňa Aura, Aura, Laura. Laura, Aura. Hello? Čo je lepšie meno? Adriana alebo Aura? Neviem. Asi dám meno Aura v mojej dcérke. Tu je! Motherfuck! Motherfucka. Hello? Takuj po mne. Nedáš tam do zatvorky, že...
Hashtag best friends, say best sisters ever. Dáš toto hashtag, že best sisters. Čo je? Tam bol... Až aj prinčná pies. Zabijem ťa, papagaj. Papagaj. Aj to vysloviť neviem a poznám pri tom jeho meno. Mne to nedávaj. Teraz si ty na rade. A musíš to hrať až do konca. Tak jak ja. A pozrite, čo robí, pozrite. No však to ti odkrie, to ti dáva svoju tvár. Daj to bližšie, ešte ti padne a bude potom. Prosím, skvelú zábavu. Hej, nechod preč. Nejdem, ja s ňou pre knihu. Toto bude rýchlo, takže... Hi. Hello. Tak sa ale dávaj na rôzne miesta, pretože inak to... Ale do štvrtej noci sme dobre vydržali, teda ja. Aha, mám ho. Čus. Hello. Hello, pokračte. Kde je? Volajú ťa. Hej. Počkaj, vieš čo? Takže bohužiaľ sa nám noc nejako resetla a tým pádom Lobosakan Noir začína pekne od znova. Nie. Ale však ťa volali si týka. Ja viem, že ma volali. Ale to bolo nič. No však som Esko, to je môj začiatok. Prečo mi ľudkal? Prečo mi volal? Nie, hlavne to nepolož. Nepolož to, lebo ti pôjde po krku. Hlavne nepustí ten tablet na zem. A ty si tu Esko čítaš, však pohoda nie. A ja sa tu môžem posrať od strachu. Ale ja ho nemáš. Not breathe on the spring lock, as moisture may loosen them and cause them to break loose. Motherfucker, dude. If the spring locks come loose while you're wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out. That's not ruining your experience. As always, if there's ever an emergency, please go to the designated space lock. Every location is built with one extra room that is not included in the map layout program to the animatronic or security team. This room is hidden to customers. Fuck up! As always, remember to smile with a face that's ready to have your Ne blikaj! No nasereš! Nepustí. On čaká, že dám kamery. No, aby sa si do mnou priblížiť. Nepustí ten tabo na zem. Ja si ho položím. Len a čakaj. Lebo keď bude pri dverách, už bude ťa hrať. Hnusný! Retardovaný!
Hráme to na... Už je pritivo. Ešte len dva na... Dva M. Neboj. On čaká, že dám kamery. On čaká. Keď to položím ho. Dám kamerky. Čo ti trp? Čo by si ho odlákala? Zase pre tebou. Tu je! To máš už smolu. To ti je... Už pod na mňa! Že by sme takto čakali. Hezko, daj tú kameru, ja sa posiem. Prestaň! Hraj to, ty hráš teraz. Motherfucka! A to nie je také hrozné, jak dvojke alebo jednotke a dokonca štvorke. A tak som sa zlákla. Štvorka je ešte horšia. Ideš ty. A, tak to teda nie, keď ty sa bojíš, ja to s tebou nebudem hrať. Čo? A to je len demo. Dobre, guys. Takže tu máte, lebo sa kanál, ktorá sa zlákla. Najhoršie bolo, keď ty hrala pri tom Fantomovi, jak... My sme pri tom Freddy, on sa tak zlakli. Ona vydržala to 2. Ja ti jednu. Presnem. Tak si vydržala do 2. Vydržala do 4. Ale ten... ja sa to nemôžem, že pri ktorom už na mňa išiel. Ale on bol... Čo som robila za sebou? A on bol u mňa vo ventilačke a ja o tom neviem. Ale čo som robila zle? Ja neviem, čo si robila zle, ale uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.